Hlavne pokoj, kľud. Keď to rozdýchala Táňa, tak to budeš musieť rozdýchať aj ty. Od prvého ročníku na Medine bol Breza môj najlepší kamoš a pomáhal mi, zastával sa ma, bil sa za mňa a teraz... Dobre, a nikdy si si predtým na ňom nič zvláštne nevšimol? Nie. A to chcem byť psychiater. A keď mám násilníka priamo pod nosom, tak ho absolútne neodhadnem. Breza mi bol ako brat. Viac ako brat. Veľmi som vás sklamal. Prosím vás, prestaňte. Nikto z nás netušil, čo je Breza zač, dobre? No dobre, doplačeme, mládež. Máme prípad. Žena 27 rokov s dieťaťom v náručí vyskočila z okna. Videli to susedia a okamžite nás volali. Chcel mi ho vziať. Môj synčeka Jonáška mi chcel ukradnúť. Môj bývalý manžel. Ale ja mu ho nedám, keď ho nemôžem mať. Ja nebude ho mať ani on. Má početné odrenenie na rukách, na nohách, brucho citlivé na dotyk s fluktuáciou. Podozrenie na vnútorné zranenia. Hematom v oblasti čela tlakovo-hraničná. Dobre, kde je chlapček? Kde je ten chlapček? Má roztrieštenú zlomeninu ľavého ramena a deformitu v oblasti pravého humeru. Krváca z nosa ľavej ušnice. Podozrenie na zlomeninu spodiny lebečnej, ale je pri vedomí. Ani za by som nás nedokázal. Dobre, potrebujeme dva týmy, dve operačky. Chlapcovi celotelové CT a potom matka. Odbery, objednať krv a rýchlo na salu. Zoberte si matku. Doktor Slámka, nech si zoberie toho malého. Dobre, bežte, ja ho zoženiem. Poďme. Ste si istá, kolegyňa? Naozaj ste si istá? Čím? Či som pacientku uspala v poriadku? Ja neviem, vy ste mali v pláne ju operovať pri vedomí? Prepačte. Je to pravda, že vyskočila s dieťaťom v náručí z okna, aby ho nezískali jej ex-manžel? Medejná pomsta. Zúfale ženy robia zúfale veci. To je strašné. Tak a my budeme robiť čo? Aktívne krváca do brušnej dutiny. Vyzerá, že má poškodenú jednu z artérií plus plášťový pneumotorax vpravo. Takže zrevidujeme brušnú dutinu, zastavíme krvácanie a potom zavedieme hrudný dreň. Chúďa. Kto vie, čo jej bežalo hlavou, keď spravila takú šialenú vec? Ako čo najviac ublížiť mužovi, ktorý ublížil jej? Že ja poznám aj také ženy až príliš dobre. Aha. A to nariekate, či sa chválite, že z lásky k vám sa chcela niektorá zabiť? Len konštatujem, že niekedy priveľa lásky býva často na príťaž. Tak to máte pravdu. Ste naozaj v poriadku? Vieme, čím ste si prešli a je mi to úprimne ľúto, takže ak potrebujete vymeniť... Nie, nepotrebujem vymeniť, ďakujem.